strašne báť. Poď sem, poď ku mame. Poď teda. Ježiši. Také krehké, maličké. Božinku, čo to? Že sa musí strašne báť. Bubinko. Ahoj. Malička, papaška. Ježiš. Luky, ja neviem sa nadýchnúť. Luky. To kedysi akože one... Ahoj. Čo? Lukáš, poď sem. Povedz mi niečo, ne? Ona sa vôbec nebojí. Keby si ďal doteraz sa bála, už sa schovávala. Pipi. Ahoj. Počka, nech ide ku mame. Tuto. Luky, počuješ ma? To kedy si bol pre ňu? Ona ti kedy volala? Nikedy. Ježiš, to prečo mi nič Ja nepovieš? som bol sám pre ňu, čo mi mala volať? Teda, že ona ti musela zavolať, že... Nevolala, predstav. Nemohol si, keď ešte pije mliečko, Luky. Mohol som, ona bude mlieko piť do nemoty, povedali, vieš. Tak ale pokiaľ ona jej mama ju nechcela prestať krmiť, dovtedy si... Ale už ho nekrmila dávno, a prosím, že prestaň. Počkaj, ale tak ty si bol... Ona ti zavolala, lebo tak mi to povedz, jak to bolo. Ja som mal naplánované všetko. Pokiaľ mi to nič nepovieš. Hovorím ti, že som to mal naplánované. Malá Pipinka. Väčšie, jak ty teraz ináč.